V prvom rade veľká vďaka, že ste došli. Moje meno je Paolo Magic, som z Hajjiku. Kľudne mi môžete týkať, myslím, že je to taká uvoľnená atmosféra, takže pohodička. V druhom rade už vlastne vďaka spotu, že ma zavolali sem porozprávať. Som hrozne rád, že takýto priestor v Bratislave existuje a že organizuje také veci, ako je napríklad Guru. Už vidíš, už sú tam ináč aj obrázky, no. Paráda, že? Prezentácia sa zlepšuje každou minútou. Toto sú presne veci, ktoré ma na Slovensku bavia, že tu vznikajú rôzne takéto iniciatívy, v rámci ktorých sa môžeme vzdelávať, tak nejak spoločne vymieňať si názory, skúsenosti, pretože doteraz som nejak tak neregistroval, že by sa tak plánovane tu niečo robilo, čiže super a veľká vďaka ešte raz. Ako som vravel, moje meno je Paolo Magic, pôsobil som nejakých 6 rokov cca skôr na poste marketingovej komunikácie a potom jedného dňa som si povedal, že dosť, proste už ma toto nebaví robiť. Chcem radšej robiť to, čo mi vždycky tu ľudia zadávajú, lebo v marketingovej komunikácii neviem, či ste niekto pôsobili, ale tam to beží tak, že dostanete nejaký produkt a potom ho musíte odkomunikovať. V zásade nemáte ani nejaký veľký vplyv na to, že ako ten produkt vyzerá, čo robí a keď vám aj príde nejaká spätná väzba zo strany používateľov, tak to len tak posuniete potom na tých kompetentných ľudí a oni tak povedia, že dobre zapracujeme. No a potom som si tak povedal, že už dosť, jednoducho nechcem sa venovať žiadnej komunikácii a chcem práve vytvárať tie produkty a dávať potom tým ľuďom na marketingovej komunikácii, že náš ten produkt odkomunikujte ho. Tiež som už spomínal, že robím v Hajjiku, zatiaľ tam nie som nejak extra dlho, a 1 rok vlastne od začiatku trvania toho projektu, na ktorom pracujem a o ktorom budem aj dnes rozprávať. A čo sa týka agendy, tak je to tak iba v skratke, na úvod pár nejakých slov o nejakej teórii produktového manažmentu a potom, ako to vyzerá v skutočnosti, alebo ako to prebiehalo v Hajjiku, kde sme vyvíjali platformu technologickú. A na záver potom také nejaké kľúčové takeaways z mojej strany, skôr také odporúčania pre vás. A takisto som si spracoval aj také manifesto produktového manažmentu. Ešte nie je samozrejme hotové, ale postupne ho budem tak vylepšovať a verím teda, že aj z vašej strany dostanem nejaké inputy, lebo určite niektorí máte aj o mnoho viacej skúseností z tejto strany. 2 základné pravidlá: pýtajte sa a diskutujte, lebo to, čo hovorím, nie som v produktovom manažmente nejak extra dlho, nechcem sa stávať do pozície nejakého ultra guru, je to skôr nejaké skúsenosti, z pohľadu nejakých skúseností, aké som nadobudol za posledný rok. Čiže ak s niečím nesúhlasíte, kľudne to povedzte, niečo po mne hoďte, že hovorím blbosti. Dobre, teraz tá teória na úvod. Jeden z mojich obľúbencov produktových, Marty Cagan zo Silicon Valley Product Group, definoval produktový manažment ako proces nejakého objavovania produktu, ktorý je hodnotný, použiteľný a uskutočniteľný. To je asi taký najlepší preklad slova feasible. A to sú 3 veci, na ktoré musí produktový manažér dbať pri vývoji produktov. Preto vlastne ten graf, kebyže máme nakresliť, že aká je pozícia produktového manažéra v rámci firmy, tak on je niekde tu na strede. Čiže je tu preliv medzi user experience, medzi research and development a medzi tým biznisom ako takým a salesom. A vlastne je naznačené, že ten produkt je niekde v strede. Častokrát sa tá pozícia označuje aj ako kvázi taký mini CEO. Keď si spomeniem za posledný rok, čo som všetko v Hajjiku robil na tej pozícii produkťáka, tak to bolo vlastne HR, marketingová komunikácia, design, user experience. Dokonca som sa začal učiť aj kodiť, lebo som potreboval nejaké veci na stránke robiť. Samozrejme produkťáka som robil a neviem čo všetko ďalšie. Čiže tá pozícia je naozaj tak široká, že pre niektorých ľudí je to super, najmä pre takých, ktorí vedia všetko a zároveň nič, ako som napríklad ja. A nechcem sa špecializovať ako keby vyslovene na jednu konkrétnu oblasť, že chcem byť dobrý developer, alebo neviem čo. Chcem proste mať nejaký taký širší prehľad o všetkom, čo sa v rámci tej firmy deje. Práve na to je úloha produkťáka úplne perfektná.
Čiže aj v rámci toho produktového manažmentu, keď si pozrieme nejaký životný cyklus produktu, tak on prechádza rôznymi fázami od nejakej pôvodnej idei cez research, cez validáciu tej pôvodnej idei, že či je ten produkt uskutočniteľný, či ho dokážeme predať, či na to nájdeme nejakých zákazníkov, tak musíte prechádzať obrovitánskym spektrom rôznych funkcií a tým pádom sa nemôžete nejako obmedzovať a špecifikovať. Vlastne to som už spomínal, nejaký development lifecycle, idea, validácia, čiže či vôbec ideme správnym smerom, následne nejaká špecifikácia, už nejaké ako keby zadanie pre či už vývojárov, alebo keď vyrábate niečo hmotné, tak proste nejaké technické nákresy a tak ďalej. Následne user experience, mimoriadne dôležitá vec, hlavne v súčasnosti, kedy naozaj práve user experience dokáže byť nejakým rozhodujúcim kritériom, že či budem používať túto aplikáciu, alebo tento produkt a tento produkt. Ja napríklad preferujem MacBook oproti PCčkám, pretože sa mi lepšie používa, je taký jednoduchší, nemá zbytočné funkcie, ktoré ma len otravujú. A presne aj o tom je nejak user experience. Potom interface, ďalšia veľmi dôležitá vec, kedy ste musíte už mať ten dizajn nejak hotový. Samotný development, spustenie toho produktu na trh a samozrejme tým spustením sa to nekončí, následne beží nejaký debugging a tak ďalej. A vlastne produkt dohľada nad celým týmto procesom od začiatku až do pomyselného konca, kedy začína ten cyklus v podstate od znova. Ináč nevadí vám to také echo, nepríjemné? Je to také dosť asi, že keď som vpredu viacej, tak je to lepšie? Ani nie. Či to iba tu sa mi tak ozýva hlúpo? OK. Dobre, teraz preč od teórie a viacej bližšie k skutočnosti. Ako som už spomínal, v Sygicu mám na starosti platformu technologickú. Je to v zásade nejaký spôsob, ako vylepšovať našu navigáciu pomocou obsahu a služieb od externých developerov, ale takisto vlastne táto technologická platforma sa dá využívať aj na interné potreby. Zjednodušuje to development, tým pádom náklady na development klesajú, takisto aj čas, za ktorý dokážete niečo vyvinúť a pustiť vonku, je o mnoho kratší. Čiže tá platforma je otvorená, momentálne je zadarmo, do budúcna takisto bude aspoň v určitej obmedzenej funkcionalite zadarmo. A prvým produktom, ktorý sme vlastne na báze platformy postavili, boli Sygic Places. Tie sme spúšťali nedávno v apríli, o tom budeme ešte hovoriť. OK. Ináč, keby ste chceli potom viacej informácií, tak na stránke devsygic.com ich nájdete. Takto to nejak vyzerá v skutočnosti. Toto sú Sygic Places. Vlastne je to iba nejaké rozšírenie funkcionality alebo respektíve obsahu samotnej navigácie alebo samotnej aplikácie. Táto bublina nad mapou tam vždycky bola. My sme do nej iba pridali rating a počet, koľko reviews má dané miesto. Znamená, že keď som treba niekde vo Viedni a chcem sa ubytovať, pozriem si, že čo je v mojom okolí, kliknem si na ikonku hotela, otvorí sa mi takáto bublina a už z nej hneď vidím, že aký má rating, koľko má review, že či je to nejak hodnotné. Ak sa mi to pozdáva, kliknem ďalej, dostávam sa vlastne na druhý screen, kde sme pridali vlastne iba tento button, celý ten action dialog už bol spravený, čiže toto sme tam pridali a keď tam kliknem, tak sa mi otvára mobilná stránka na strane TripAdvisoru, kde si môžem už rovno ten hotel zabukovať. Čiže je to vlastne len také zjednodušenie. Zatiaľ je to fakt len v nejakom takom nutnom minime, ale postupne tam budeme pridávať ďalšie a ďalšie služby, takisto potom na báze tých technológií alebo teda funkcií, ktoré už máme vyvinuté, budeme pridávať nejaké ďalšie veci. Môžem sa spýtať? Jasné? To je akože aj ďalší revenue stream pre tých ľudí, čo kladete externe, alebo zatiaľ je to ako také revenue stream áno, ale nie priamy. Čiže vlastne, keď to, aby som tam niečo takéto dostal, sú to vlastne nejaké rozšírenia, ktoré sú zadarmo, ktoré si môžem nainštalovať nie v nastaveniach, menu je položka MySygic, kde si nájdem chcem ísť do Viedne, tak si proste dopredu stiahnem TripAdvisor Viena. Tým pádom všetky poje TripAdvisor z Viedne mám už na zariadení.
a tam si môžem takto browsovať a hľadať, že ktorý hotel mi najviac vyhovuje alebo reštaurácia. A revenue stream môže byť napríklad z toho, že si tam zabukujem ten hotel a môže byť z iných takýchto vecí. Čiže v tom iSearchiku zatiaľ nie je možné ako keby predávať. Čiže nie je to ďalší App Store alebo ďalší Google Play. A samozrejme, my na báze tejto technológie budeme, už teda v súčasnosti aj pracujeme na nejakých rozšíreniach, ktoré práve budú platené, ale zatiaľ sú len u nás. Ale to je skôr taká procesná vec. Tam je problém v tom, že kebyže tam chceme tie rozšírenia predávať, tak každé jedno je in-app purchase. Tým pádom my by sme tu museli proste s Appleom prechádzať a neviem čo, proste prechádzal by to nejakým schvaľovacím procesom, museli by sme zodpovedať za kvalitu toho in-appu a tak ďalej. Takto je to proste iba jednoduchá otvorená vec, ktorú si môže kdokoľvek vyklikať. Je to na báze XML-ka, čiže nič zložité. Dokonca ja to vládnem napísať. Dobre, začínali sme pred zhruba rokom. Ja som do Sajžiku prišiel vo februári 2012. Vtedy sme boli tým 4 ľudí, ja, projektová manažérka, 2 developeri a v podstate našim cieľom bolo vyčistiť navigáciu od nejakých minoritných feature a umožniť používateľom alebo developerom a zákazníkom customizovať tú navigáciu podľa toho, čo tam potrebujú mať a tak ďalej. A takisto potom sme prišli na to, že potrebujeme vytvoriť akýsi marketplace alebo proste nejakú záložku v menu, kde si to tí používateľia môžu nainštalovať, prípadne nejaký iný distribučný kanál, ako sa k tomu dostanú. Najzákladnejšie problémy boli, že sme mali dosť veľa rôznorodých zákazníkov. Sajžik okrem toho, že má aplikácie na App Store a na Google Play, tak ešte predávame vlastne aj ako keby software do personal navigation devices, to sú proste tie také skrinky, ako máte aj TomTom, Garmin a neviem čo všetko. Takisto vlastne spolupracujeme aj so systémovými integrátormi, ktorí dávajú vlastne tie také multimediálne veci do aut, čiže proste máte zabudovanú navigáciu, plus ešte poskytujeme nejaké riešenia pre fleet, čiže veľké distribučné spoločnosti a tak ďalej. Čiže tých zákazníkov je hrozne veľa, čiže na začiatku sme pozerali, že ktorý ten segment ako keby chceme osloviť na začiatku ako prvý, pretože ísť na všetky naraz by znamenalo, že by sme to nespravili poriadne ani pre jeden. A druhý taký problém bol, že celý ten projekt mal takú nejasnú pozíciu v rámci firmy. Si pamätám ešte asi prvý týždeň, keď som bol v Sajžiku, tak som si bol zapaliť na terase a jeden z chalanistu z Fleetu, čo je vlastne akože predaj biznis zákazníkov, čiže máme Sajžikové SDKčko, že tým pádom si zákazník môže tú navigáciu prispôsobiť. On to bral tak, že platforma je ako keby konkurencia tomu Fleetovému SDKčku, tak ak ma tam stretol na tej cigarete, tak na mňa pozerá, že tak ty nám to pekne doserieš ten biznis. Som bol prvý týždeň tam, tak som mal taký warm welcome, ale samozrejme potom časom sa to vyjasnilo, ale toto je tiež jedna z ako keby takých úloh, že taký manažment očakávaní, keď už ste v zabehnutom projekte, ale aj keď nie ste v zabehnutom projekte a nejak sa to snažíte už komunikovať na nejakým biznis partnerom a podobne. Častokrát sa môže stať situácia, že vás budú vnímať ako konkurencia, aj keď nie ste. Čiže treba aj s tým pracovať a treba mať na zreteli, že aj takéto niečo môže vzniknúť. Dobre, čiže ten priebeh už samotného developmentu sme si dali skôr do takého stealth módu. Veľmi sme nevychádzali na povrch, pretože dochádzalo potom k takým veciam, že keď sme sa začali často rozprávať s kolegami z rôznych oddelení o tom, že ako by tá platforma mohla vyzerať a čo by mohla robiť, tak proste oni tak chceli to, tí tak chceli niečo iné a potom za nami chodili, že a ja mám takéhoto zákazníka, on do mesiaca, ale potrebujem mať toto spravené, takže toto spravte a dostaneme zákazníka, ktorý od nás kúpi 5000 licencií. Kebyže pre každého zákazníka prispôsobujeme tú platformu nejak, tak tým pádom by sme úplne zničili tú základnú myšlienku, za ktorou to bolo vytvorené. To znamená nejaký jednotný štandard pre všetkých zákazníkov. A či už sú to veľkí biznis klienti, alebo mali nejakí zákazníci, ktorí si tam potrebujú zažívať nejaké obľúbené rybárske miesta alebo čokoľvek iné. Čiže proste išli sme do takého stealth módu a tvárili sme sa, že tam vôbec ani neexistujeme.
a postupne sme vyvíjali, získavali sme si informácie treba zvonku z firmy alebo od ľudí, ktorých sme vedeli, že aj keď v rámci firmy sa budeme pýtať, tak za nami potom nebudú chodiť s požiadavkami a s super dealmi, ktoré musíme spraviť. Samozrejme sme iterovali, trvalo nám to dosť dlho, kým sme prišli na nejaký minimum viable product, čiže na nejaký úplne nutný základ, ktorý sme chceli pustiť na trh. A je to asi taká najdôležitejšia vec, čiže sme si dali na čas tým, že nás až tak netlačili peniaze, čo býva práve otázka v prípade startupov, tak sme si dali na čas, trvalo nám to zhruba nejaké 3 mesiace, kým sme prišli s tým, že OK, že takto to nejak bude vyzerať. A samozrejme, hrozne veľa sme testovali, či už v rámci firmy alebo potom vonku. Spravili sme si nejaké základné prototypy, najprv iba ako nejaké mock-upy, neskôr aj nejaké hippie prototypy, už proste nakreslený dizajn, kde si mohol ten človek klikať a ono to v podstate vyzeralo ako aplikácia, ale nebola to aplikácia. A následne cez to sme robili aj nejakú validáciu toho, že či to je naozaj dobre spravené, či to tí ľudia pochopia a či to budú chcieť používať. Ten minimum viable product je v podstate toto, čo vám asi nič nepovie. SPM je vlastne modifikácia toho XML, respektíve ten formát XML, ktorý používame. Ono to znie strašidelne, ale v zásade je to veľmi jednoduché. Keď zbehnete na tú stránku, ktorá bola v úvode, tak pochopíte, o čom je reč. A potom druhá veľmi dôležitá vec bol MySideG, to je vlastne práve ten distribučný kanál, cez ktorý si používateľ to rozšírenie môže stiahnuť. A potom zobrazenie dát v aplikácii, to je presne to, čo som ukazoval pred chvíľkou, čiže nejaké ratingy, nejaké reviews a tak ďalej. Čiže tá špecifikácia pôvodná nám trvala nejaké 3 mesiace, kým sme sa dostali k tomu, že čo vlastne chceme robiť, ako to má vyzerať, a development zožral zhruba ďalšie 3 mesiace. A počas toho už som zahrňal nejakých partnerov, ktorí by do toho s nami išli. A zo začiatku to bolo také veľmi zvláštne. Samozrejme, hrozne nám pomohlo to, že sme mali za sebou značku Sidegiku, ktorá je už aj vo svete relatívne známa, aj keď nie je to také treba ako keď sa pohybujem v startup komunite, tak tam väčšina ľudí tú značku už pozná, ale keď som písal treba do booking.com, no tak mi najprv ani mesiac neodpísali a potom som sa tam dostával nejak cez x ľudí, ale potom prišiel taký WTF moment, kedy za mnou došla kolegyňa, práve z toho fleetu, ktorý som spomínal, a tak vraví, že počúvaj, že písal mi nejaký typek z TripAdvisoru, že či by sme s nimi nechceli spolupracovať, tak som zostal, že... A nebolo to 1. apríla, najprv som si aj myslel, že si zo mňa robí srandu, ale potom reálne z toho zišlo to, že fakt jeden chalan z TripAdvisoru nám napísal, že či nechceme spolupracovať, a v zásade mali na mysli niečo veľmi podobné, ako sme už mali navrhnuté a čiastočne aj vydevelopované. A to bol pre nás taký moment, že wow, super, takže ideme aspoň ako tak dobrým smerom, že budeme v tom pokračovať. A tým pádom sme začali hľadať nejakú spoločnú cestu, lebo samozrejme TripAdvisor je niekde úplne inde, aj čo sa týka polohy geografické, aj čo sa týka biznisu a veľkosti, alebo teraz treba z brandu. To znamená, že nemali hrozne veľa nejakých požiadaviek, že čo by to malo spĺňať a neviem čo všetko. Čiže to fakt celkovo od prvého kontaktu až po dohodnutie a podpísanie zmluvy to trvalo 6 mesiacov. A to je tiež taký asi point, ktorý si treba uvedomiť, že ak idem do niečoho s nejakým partnerom, tak to asi nebude vec na jeden týždeň, ale čím väčšia tá firma je, tak tým dlhšie to trvá. Ešte z nejakého dôvodu ten pán, ktorý nás kontaktoval, tak on je v Singapúre. Má na starosti tam Asia Pacific. A neviem prečo, asi sme zapadali nejak za Asia Pacific, ale tak bol tam aj nejaký časový posun, ktorý sme museli riešiť. A potom samozrejme, keď už sme to mali nejak dohodnuté, tak sme museli riešiť dáta s ľuďmi, ktorí sú v Chicagu. A potom ešte sa do toho zapojila vlastne aj komunikácia, keďže sme chceli nejaké spoločné komunikačné aktivity, a tí sú zase v Londýne. Takže to sme mali takú celkom peknú šnúru, samozrejme neobehával som to osobne, bol som iba v Londýne za nimi, ale to je tiež samozrejme ďalšia taká vec, ktorá asi na to vplýva. A dodanie a spracovanie tých dát tiež nebolo problematické, lebo ten initial data dump, čiže tá
ten prvotný balík informácií, ktoré sme potrebovali, alebo teda tých dát, tak mal zhruba 3,5 giga a mohli sme to sťahovať len od 12. do neviem koľkej cez noc, lebo samozrejme kvôli trafiku a neviem čo všetko. Čiže sú tam také záľudnosti, ktoré jednoducho človek dopredu ani nevidí, ale potom zrazu si ich uvedomí, keď už sú na stole. A neskôr sa nám podarilo dohodnúť aj spomínaný Booking.com a Hotel.de s veľmi podobným princípom vlastne, ako sme išli s TripAdvisorom, čiže opäť nejaké ratingy, nejaké reviews. Môžem sa opýtať? No jasné. Ja. Potom keď sa klikne na tú bublinu alebo na tú jednotku toho hotela, tak ono si to ťahá odkiaľ tie dáta. Tá mobilná stránka už je online, ale čokoľvek do tej mobilnej stránky je zatiaľ offline. Takže to je aplikáciu už priamo, hej? Takže oni vám dali proste zoznam v nejakom súbore a vy si to iba tam... Ja, proste vypluli z databázy XML-ko a to bol ten 3,5 gigový súbor, ktorý nám museli doručiť. A ten sme my potom vlastne nasekali podľa toho, že ako sme potrebovali a konvertovali na ten formát, ktorý sme potrebovali, tiež nejaký čas zabere a potom vlastne sme to už nahadzovali. Tým, že to môžem prípadne aj ukázať. Tie balíky tam ako keby treba nahadzovať manuálne. Máme normálne distribučný server, podobne ako je iTunes, ten store, či ako sa to volá, proste to rozhranie, cez ktoré sa nahadzujú aplikácie do App Store, tak máme niečo také len veľmi, veľmi zjednodušené a tým pádom tam treba napísať tie základné informácie, ako názov, ikona, nejaký screenshot prípadne a teda. Plus nahrať tam samotný ten balík, teda to sa pomalo. Čiže samozrejme to sme nerobili ručne, lebo máme tam nejakých 20-25 balíkov zhruba od TripAdvisoru teraz, čo by nám chvíľu trvalo, ale tak čiže asi tak. OK. Čiže neskôr sme riešili práve ten distribution server, cez ktorý sa rozšírenia nahadzujú a následne posílajú ďalej na ľudí. MySideG to bola úplne že najhoršia vec, pretože v prípade Androidu je to zároveň aj náš predajný kanál, cez ktorý predávame naše licencie. To znamená, že tam boli obrovitánske boje medzi mnou, produkťákom, ktorý má na starosti appku ako takú a šéfom predaja. A snažili sme sa nejak vybojovať tú pozíciu, aby sme neboli proste pod nejakým tretím tlačidlom, ktoré nikto nikde neuvidí. Čiže to bol ešte taký tiež celkom zaujímavý point. V konečnom dôsledku nám vytvorenie toho MySideG, ktorý vyzerá úplne jednoducho, trval asi tiež zhruba pol roka, kým sme sa dohodli, že áno, že takto to môže byť OK. A teraz vlastne už sme začali pracovať na services, teda nejakých službách, to znamená, že budú môcť byť tie miesta aj online. Čiže taký teaser, dva use cases, jeden je parkovanie. Znamená, že sú nejakí providery dát, ktorí majú informácie o tom, že koľko voľných parkovacích miest je v nejakom parkovacom dome. My od nich budeme tieto dáta brať a pomocou takýchto rozšírení distribuovať na používateľov. Čiže namiesto toho ratingu ja tam uvidím, že koľko voľných parkovacích miest ten parkovací dom má. Druhý use case je live fuel prices, teda ceny pohonných hmot v reálnom čase. Rovnako ako parkovanie, len si v nastaveniach zvolím, že moje preferované palivo je diesel značka XY, tým pádom idem po diaľnici a ono mi to ukáže najbližšie 3 benzínky, a koľko na nich stojí ten diesel a prípadne, že ktorá je tá moja vyvolená značka. Čiže to sa už samozrejme deje online, lebo asi by nemalo význam dávať to tam ako offline dáta. No, pred launchom to bolo hlavne o debugovaní. Sťaženú pozíciu sme mali hlavne kvôli tomu, že to je produkt jednak veľmi robustná aplikácia, ktorá už má za sebou značnú históriu a tým pádom sme prichádzali do kontaktu s viacerými aj developerskými oddeleniami, s viacerými produktármi v rámci firmy a keď proste sa niečo spraví už v existujúcej veci, tak to proste ovplyvní x ďalších vecí. Tým pádom posledné také 3 mesiace pred launchom sme to hlavne debugovali a potom sme vytvárali už ako keby tú danú verziu aplikácie, ktorú sme potrebovali. Robili sme web a dokumentáciu, čo je v našom prípade jedna z najdôležitejších vecí, pretože potrebujeme tú dokumentáciu dostať k tým developerom, ktorí následne pre nás tie rozšírenia budú robiť. A
zamerali sme sa aj na branding, to, že sú to nejaké Sagic Places, tak ten názov vznikol zhruba tak mesiac pred samotným launchom, lebo celé sme to chceli launchnúť ako proste Sagic Platform, to znamená, že nejaký súbor nástrojov pre developerov. Nakoniec sme ale prišli na to, že by to bolo zbytočne také metúce, lebo pod Sagic Platform si asi nikto nič nepredstaví. Sagic Places je už nejaký konkrétny produkt, ktorý už sa dá aspoň lepšie nejak pozíciovať. A ako som spomínal, to nám trvalo zhruba nejaké 3 mesiace. No a samotný launch bol v spolupráci s TripAdvisorom, čiže boli tam nejaké komunikačné aktivity aj na ich strane. Samozrejme ten co-branding s ich značkou nám pomohol, pretože ľudia, ktorí TripAdvisor už poznali, tak cez nich práve spoznali aj navigáciu Sagic, čo je super. A tým pádom sme za týždeň dosiahli zhruba 20 000 downloadov týchto rozšírení. Nie je to úplne celosvetovo, zamerali sme sa na také hlavné regióny, s ktorými pracujeme, to je Západná Európa a Severná Amerika, prípadne ešte Brazília. Do budúcna už spomínané services, viac chceme pracovať aj s user experience, aby to mali používateľia jednoduchšie, aby lepšie vedeli v navigácii vyhľadávať. Treba, že chcem hľadať iba pojem od TripAdvisoru a takisto zjednodušenie aj vytvárania a distribúcie rozšírení, čiže aby to tam manuálne nemuseli nahadzovať každú jednu verziu, ale treba nejaký web servis, ktorý im umožní to tam iba pushnúť nové dáta a tie 3 otázniky tam nie sú zabudnuté, tie sú tam preto, lebo čo príde, to príde. Zatiaľ sa snažíme žiť v horizonte nejakých 3 mesiacov dopredu, aby sme nerozmýšľali zase nejak veľmi do budúcnosti. Je to potom jednoduchšie aj na obhájenie pred manažmentom. Aktuálne náš tým pozostáva zo mňa a potom projekťačka, marketingová komunikácia, user experience, user interface sú tak viac menej podľa potreby, keď ich zavoláme na nejaký konkrétny projekt. Plus máme ešte stabilne v týme 3 developerov a 1 testera. Práve príchodom toho testera sa nám veľa vecí dosť uľahčilo, lebo predtým to vlastne fungovalo tak, že ja som niečo zadal developerom, developeri to spravili, ja som to narýchlo pozrel, povedal som, že OK, to spravíme dobre, zhruba takto nejak som si to predstavoval. A potom o 2-3 šprinty ďalej sme prišli na to, že OK, že funguje to síce fajn, ale spôsobuje to ešte niečo iné, nejakú chybu niekde a tak ďalej, čiže s príchodom toho testera sa nám fakt, že skrátil aj ten developerský cyklus, pretože nenachádzame nejaké chyby o mesiac, o 2 neskôr, ale nachádzame ich ešte počas ich vývoja, čo je fakt super a nenormálne dôležité. Pár takých ponaučení. Celkom som si obľúbil Agile ako nejakú takú filozofiu alebo ten prístup, s čím súvisí práve aj to, že neplánujeme nejak ultra do budúcna a snažíme sa iterovať a hľadať v danom čase, že čo je také najlepšie pre nás, čo je také najužitočnejšie. Scrum vlastne používame ako vývojovú metódu, neviem, či kto pozná Scrum. OK, veľmi skrátke. Scrum je o tom, že máte nastavené nejaké krátke obdobia, u nás sú to 3 týždne. Pred začiatkom toho šprintu spravíme plánovanie do backlogu, čiže do nejakého zásobníka. Ja naukladám pár nejakých vecí, ktoré chcem, aby na konci toho šprintu boli spravené. Potom šprint sa začne, počas toho šprintu, počas tých 3 týždňov developeri proste vyrábajú to, čo tam majú nahádzané. Na konci šprintu odprezentujú, že toto sa spravilo a ja poviem, že OK, to ešte potrebujeme dorobiť toto a toto je OK a toto je úplná blbosť. Takže to musíme spraviť na novo. A takto sa proste ide dookola rozhodnutia, čiže to je tak veľmi skrátke. A potom daná špecifikácia je jedna z najužitočnejších vecí. Ešte pred začiatkom vlastne toho šprintu, keď niečo zadávam, fakt najviac sa mi osvedčili daná špecifikácie, to znamená, že čo to má robiť, ako to má vyzerať, keď to bude hotové. To je tam veľmi dôležité, že keď to bude hotové, respektíve bude to hotové vtedy, keď to robí toto a toto. Ináč to proste neprejde tým šprintom a vrátim vám to naspäť. V tej Scrum, v tom názvosloví sa tomu hovorí definition of done, áno? V princípe áno.
Ako tých pomenovaní je hrozne veľa, každý si to prispôsobí svojmu. Každá firma, ktorá s tým pracuje, tak si to nejak nazve, aby to mali ako nejaký marketing svoj vlastný, čiže je to častokrát proste iba o slovíčkach, ale áno, je to asi to isté. Plus ešte fázovanie, čo sú v podstate tie dá špecifikácie, ale tak ako keby vo väčšom. Proste teraz sme spúšťali platformu verziu 1.0, povedzme, a ďalej som spravil plánovanie na verziu 1.1. Čiže tam som im nahádzal už tie veci, ktoré chceme robiť v rámci tej verzie 1.1. A takisto vieme, že keď ukončíme všetky tieto tasky, ktoré sú tam nahádzané, tak máme tú verziu konečnú a môžeme to pustiť vonku a ideme zase na ďalšiu verziu. A o mnoho jednoduchšie sa žije potom aj mne, keď nemusím robiť množstvo rôznych špecifikácií a potom prídem na to, že vlastne to ani nebudeme robiť, alebo to budeme robiť o 3 mesiace a kým sa k tomu dostaneme, tak tá špecifikácia už nemá význam, lebo zatiaľ sa zmení toľko vecí, že proste to môžem robiť od znova. To je asi také normálne, že je potrebné rozdeliť si kompetencie. Chcel som tým povedať ale aj to, že netreba sa báť ako keby nechať developerom priestor na to, aby boli kreatívni. Samozrejme v rámci nejakých medzí, ale treba im zadávať veci štýlom, že používateľ si môže zadať, používateľ si môže pridať položku do nákupného košíka. Tým pádom je to dostatočne špecifické na to, aby tam nevznikali nejaké blúdy, ale zase dostatočne aj voľné na to, aby ten developer sa necítil zviazaný. To boli také problémy aj u nás na začiatku, že keď sa zavádzal Scrum, tak developeri zrazu mali pocit, že sú taká pásová výroba. Že im tam chodia tasky a oni iba vyrábajú, nemajú ani čas, ani ako keby možnosť rozmýšľať a mať nejaký priestor na kreativitu. Čiže toto bola tiež jedna z takých dôležitých vecí, aby sa celý projekt nakopol. Rapid prototyping, to je ďalšia vec, ktorá sa nám úžasne osvedčila. Robiť rýchle, jednoduché nejaké prototypy, ktoré simulujú ako keby funkcionalitu tej danej veci. S tou produkčnou verziou to nemá absolútne nič spoločné, ale pomôže vám to otestovať ako keby tú feature alebo to, čo sa snažíte vyvinúť. A častokrát sa na to zabúda. V čom prototypujete? V čom vydávate prototypy? Je to rôzne. Keď zadávam nejaké veci UX-ákom, tak väčšinou oni robia teda v Axure. Na konci bude aj zoznam všetkých tých vecí, ktoré používame. Axure je asi taký, že úplne najrobustnejší nástroj na prototypovanie, aký som našiel. A celkom sa nám osvedčil. Ja osobne robím v Balsamiq Mockups, čo sú samozrejme iba mockupy, ale potom následne existuje množstvo rôznych aj takých polozadarmo nástrojov, cez ktoré sa dajú vlastne iba obrázky nahádzať do HTML verzie, dajú sa tam nadefinovať ako keby plochy, na ktoré sa dá klikať a vytvoriť tam linky, čiže skôr takýmto štýlom. Alebo zase vlastne z Balsamiqu iba PNGčka exportovať a dať to do Axure a nadefinovať tie klikateľné oblasti. A to sú asi také dva hlavné nástroje, ktoré nejak používame. A testovanie a validácia tam samozrejme asi netreba veľmi vysvetľovať. Testovať treba každú jednu fázu. Či je to user experience, či je to interface, či je to ten prototyp ešte len, alebo už len samotná idea. Treba ju nejakým spôsobom otestovať. Častokrát vychytáte množstvom už úplne zárodku. A tu sú spomínané nástroje. Používame Confluence v kombinácii s Jirou od firmy Atlassian. A Jiru vlastne na management tých taskov, teda na tú metódu Scrum. A Confluence v zásade je, ako by som to nazval, tam píšeme všetky špecifikácie a potom odkazy na Confluence dávame do Jiry do tých konkrétnych taskov. Čiže ak je nejaká špecifikácia na Confluence, tak tam dávame iba odkaz. Samozrejme, toto je iba príklad, existuje x ďalších. A namiesto Jiry napríklad existuje Pivotal Tracker, ktorý sa mi veľmi páči ako jeden z takých nástrojov trackovacích. A namiesto Confluence sa dá použiť úplne čokoľvek, Google Documents, Word, hocičo, úplne hocičo. Ja osobne som si veľmi obľúbil aj Evernote na také rýchle poznámky a potom zdieľanie v rámci týmu.
Dropbox na skladovanie všetkých tých veľkých dát. Máme momentálne asi nejak 3,4 terabajtu na Dropboxe predplatené v rámci firmy. Máme tam dizajny, máme tam tieto dáta, ako som spomínal, TripAdvisor a všetky tieto veci, čiže je to také, že... Ale nie je to vyčerpané, samozrejme. To len kapacita, ktorú máme tam predplatenú. A to platíš? No ja nie. To firma platí? To je dobrý biznis, že som mal založiť. Neviem, ako je to, lebo neriešil som to ja, iba ma tam nedávno pridala kolegyňa a mi tam vyskočilo zrazu z tých 2,5 giga, ktoré som tam mal, zrazu som tam mal, že 3400 giga. Som na to tak kúkal, že či to nie je nejaká chyba, nebolo. Tak, ale fakt netuším, že koľko za to platí. No. Naše vývojové veci to tam tiež v prvej fázi, kedy to je ešte styl. No asi nerozumiem otázku. No, tam máte dáta od Dropboxe. V tých vývojových fázach, či to sú aj tie rané štádia toho vývoja, či sú tam tie veci, ktoré... Aha, že tie špecifikácie alebo takéto veci? Tie máme skôr na Confluency, teda u nás na serveri, aby presne to nebolo takto voľne dostupné. Takisto samozrejme sme zazmluvnení aj či už TripAdvisorom a tak ďalej, že tam nemôžeme skladovať akýby komplet tie ich dáta. Nemôžeme ich poskytovať tretej strane a myslím, že toto spadá pod to a zhruba tak nejak to je. Čiže tam naozaj, to je iba také skladisko. Ale máme tam napríklad akože nákresy dizajnu ďalšej generácie našej aplikácie. Neviem, ako zatiaľ sme neriešili nejaké také bezpečnostné rizika. Rovnako ako môžu niekomu ukradnúť notebook, USB kľúč alebo ho stratí a neviem čo, tak rovnako teda myslím, že ešte dôležitejšie sa dá dostať do toho Dropboxu. Je to väčšinou otázka bezpečnosti len na používateľov, čiže ja osobne to až tak strašne nejak neriešim. Balsamic mockup som už spomínal, na mockupy, teda na tie také ranné nákresy, úplne dokonalá vec, sú tam, neviem, asi to nepoznáte úplne všetci, sú tam predefinované všetky tie také základné ovládacie prvky, vyzerá to proste ako cerusko nakreslené, úplná paráda, lebo za 10 minút proste máte hotový mockup bez toho, aby ste museli kresliť na papier alebo čokoľvek. A potom spomínaný Axure. Axure je mega robustný nástroj, ktorý dokáže robiť fakt, že prakticky čokoľvek, pomaly aj uvariť kávu. Jediná jeho nevýhoda je, že dosť drahý. Jedna licencia stojí myslím okolo $500. Takže nie je to vlastná záležitosť. A potom MindMeister na mindmapy, alebo ja to používam aj na ako keby návrh procesov, alebo teda keď už mám tie mockupy, tak vlastne ich nahádžem potom do MindMeisteru, ako jednotlivé screeny aplikácie súvisia spolu. A potom veľmi užitočné pochopiteľne PowerPoint, Excel a netreba zabúdať ani na kombináciu ceruska a papier. To je také asi stále najprirodzenejšie pre ľudí. Čo sa týka nejakých zdrojov v produktovom manažmente, určite odporúčam blog Mind the Product. Je to britská vec, robia aj nejaké také, jednu majú veľkú konferenciu, tá bude v septembri, možno ešte aj nejaké voľné lístky na to by ste našli, keby ste chceli. Ale robia aj sériu takých menších eventov, ktoré sú každý mesiac a tí sú takisto v Londýne, ale už najbližšie zatiaľ sú, myslím, v Slovensku nejaká podobná iniciatíva vznikla aj v Berlíne a tak ďalej a postupne sa to snažím dotiahnuť aj na Slovensko. A potom Silicon Valley Product Group, odtiaľ je aj ten Marty Kagan, od ktorého výrok som dával na začiatku. Robili pre firmy ako je eBay a neviem to všetko, fakt sú to makači strašní a čoskoro aj taký nový blog, to je taký teaser na blog, ktorý budem už snáď do nejakého mesiaca spúšťať. Bude to môj vlastný blog o produktovom manažmente, chcem tam dotiahnuť samozrejme aj iných ľudí, či už zo Slovenska, ale aj tak viac zo strednej Európy. Potom pošlem nejaký link. No a to spomínané manifesto, alebo nejaký taký základ, čo si zapamätať, čo si odniesť. Vízia, mega dôležitá vec, keď vyvíjate produkt, akýkoľvek produkt vyvíjate, alebo vyvíjate jeho ďalšiu fázu, chcete ho vylepšiť, stále pamätajte na to, kde ste začínali, aký problém ste chceli riešiť, respektíve kde ste momentálne a kam sa potrebujete posunúť. A tak vždycky nám to strašne pomohlo, aj keď sme si potrebovali nejak rozhodnúť, že OK, máme tam 2 developerov,
tí majú kapacitu spraviť počas tých 3 týždňov samozrejme nejakú veľmi obmedzenú sadu nejakých funkcií. A keď sa potrebujeme rozhodnúť medzi biznisom A a biznisom B, tak častokrát nám pomáhala práve tá vízia. To boli aj tie situácie, ktoré som spomínal, keď za nami prišli kolegovia, že dostaneme takýto deal, 5000 licencií, len do mesiaca musíme mať spravené toto. Ak by to znamenalo, že tú platformu musíme nejakým spôsobom ohnúť a prispôsobiť tomu klientovi, tak sme povedali, že nie a uprednostnili sme toho druhého klienta, u ktorého sme vedeli, že nám možno až tak veľa peňazí neprinesie, ale bude to stále spĺňať tú víziu, za ktorou sme celý projekt rozbiehali. A treba si zapamätať, že riešite nejaký konkrétny problém. Ten produkt, ktorý vyvíjate a spúšťate na trh, je len nástrojom, ako ten problém riešiť. To je ďalší taký dobrý bod na rozhodovanie, keď sa potrebujete rozhodnúť medzi A a B. A s tým súvisí aj 3. Nevytvárajte nové problémy, ale riešte existujúce. Častokrát sa firmy utekajú k tomu, že vykreujú nejaký absurdný problém, ktorý pomaly nikto ani nemá a potom začnú proste to marketovať, natlačia strašné prachy do marketingu, že vlastne ľudia, máte takýto problém a potom prídu so zázračným produktom, ktorý vám pomôže ten problém odstrániť. Deje sa to hrozne často a neviem, pekným príkladom sú napríklad teleshop veci. Hej, že častokrát sú to absurdné kraviny, ktoré fakt, že by vás v živote nenapadli a ktoré nikto nepotrebuje, ale predajú vám to takým štýlom, že wow, že toto chcem mať. Hej, a pritom sa to dá nahradiť s ďalšími vecami, ktoré už doma máte. Hej, ja neviem, môj obľúbený je ten taký ten smoothie maker, tak sa to volá, hej. To je proste normálne, že mixer, ktorý vám zmixuje ovocie a spraví vám teda smoothie. A v podstate sa ničím neodlišuje od normálneho mixéra, ale oni proste to vedia tak krásne predať, že to je smoothie maker. To nie je ako mixer, hej. A už vôbec to nie je ako tie ovocné šťavy, lebo pozrite sa, takto vyzerá tá ovocná šťava, to je bordel, konzervant, ja neviem čo všetko zlé. A tu a teraz to tak otočí, prekopí a tam to rozmixuje to ovocie a má tam úplne inú farbu, pretože to je čistý smoothie, hej. Blbosť, fakt, akože ponorný mixer, ručný a máte to isté. Alebo druhý mixer, koľko z vás má doma mixer? Aha, tak som myslel, že viacej ľudí. OK, to je len príklad, že naozaj snažte sa zamerať na to, že vo svete fakt, že mŕte problémov, na čo by ste ďalšie vyrábali, riešte tie, ktoré sú. Začínajte s minimum viable product. Na tomto sa dokážete zabiť. Fakt, keď ste startup, určite nemáte prachy na vyhadzovanie, ani my sme nemali, aj keď proste neboli sme startup taký, ako sa to bežne myslí, ale toto vás dokáže fakt, že úplne položiť, pretože keď sa nezameriate na to nutné minimum, ktoré musíte vyrobiť a pustiť na trh, aby ste začali zarábať, tak vám dojdú peniaze. Lebo vám to bude trvať hrozne dlho, zamotáte sa do toho celého developmentu, začnete tam pridávať, že ešte túto feature tam dajme a toto tam určite ešte musí byť. Nie, nemusí. Fakt, nie. Menej je skoro vždy viac. A myslím, že vždy menej viac, to je lepšie. A zákazníci vám platia za to, že myslíte za nich. Častokrát sa hovorí, že však treba sa spýtať zákazníkov, čo oni chcú a neviem čo. Nie, však oni vám platia, oni vám dávajú peniaze za to, aby ste vyriešili ich problém. Mám takýto problém, pomôž mi ho vyriešiť. Na, tu sú moje peniaze. A vašou úlohou je prísť s riešením a povedať im, že na, toto je presne to, čo ti pomôže ten problém vyriešiť. Toto napríklad robí Apple so svojimi produktmi. Oni sa nepýtajú ako keby, že zákazníkov, že čo chcete a toto a hento a neviem čo. Oni proste prídu a bohorovne povedia, že toto je presne to, čo chcete. A ľudia, áno. To je ten smoothie maker. Presne tak, hej. Keď má trošku lepší dizajn, alebo aj smoothie, tak to môže byť to isté a predáva sa to aj ako v teleshoppingu. Aj najlepší nápad musíte predať. To je úplne také klasické klíše, že náš produkt je tak dobrý, že sa predáva sám. Nepredáva. Nie. Dokonca aj v rámci firmy, aj keď ste majiteľom tej firmy a chcete niečo robiť,
skúste to najprv predať tým vašim zamestnancom. Keď máte treba z developerov, tak im nedajte, že to mi správa a o týždeň sa zastaví, či je to hotové. Nie, skúste im ten nápad predať, aby ho prijali za svoj vlastný. Bude to o mnoho lepšie vyzerať, začnú rozmýšľať nad tým, že ako by to vylepšili a tak ďalej. To isté zákazníci tam nie je veľmi o čom, akože predávať musíte. A verte spätnej väzbe, nie názorom. Tam sa trošku vrátim k tomu problému, ktorý sme mali s MySagikom, teda tým našim nejakým predajným, distribučným kanálom. My sme sa tam, a v podstate ešte stále to robíme, asi pol roka sa doťahujeme na tom, že toto dajme sem, a kolega povie, že nie, toto dajme sem. A proste sa takto pol hodinu dohadujeme v zasadačke, potom zavoláme niekoho z User Experience a on povie, že nechalani, že takto to dajme. A samozrejme, toto je veľmi zjednodušená verzia, ale takýmto štýlom sa nikam nedopracujete. Buď si zvolte v týme jedného človeka, napríklad majiteľa alebo toho produkťáka, ktorý povie, že takto to bude, odmerajte, že či je to dobré, keď to dobré nie je, tak to proste zmente potom. Ale venovať čas a dohadovať sa na tom ešte pred spustením, že či to má byť takto, alebo onak, ako, to je to isté ako s tým minimum viable product. Hej. Zase sa zaciklíte a zbytočne trávite čas s vecami, ktoré nie sú podstatné. A moja obľúbená vec, váš produkt nikdy nie je hotový. Snažte sa stále prinášať do toho nejaké vylepšenia. Neznamená to ale to, že tam máte pridávať nové featurey. To nie je vylepšenie. Hej. Nová feature môže byť vylepšenie samozrejme, ale častokrát vám to zhovadí user experience, že proste keď pridáte niečo navyše na tú obrazovku, tak zrazu ten používateľ bude zmetený z toho, že wow, že čo mi tu pribudlo, čo to je, kde to je, ja chcem to, ako to bolo predtým a teda. Snažte sa rozmýšľať nad tým, ako riešiť ten problém, ktorý riešite čo najlepšie. Ak je tým vylepšením práve nová feature, OK, pridajte ju tam. Ak je tým, ale proste len možno nejaká zmena dizajnu, tak spravte zmenu dizajnu. Častokrát nemusíte pridávať nové featurey. Môže sa vám stať to, čo sa stalo aj nám, že tiež sme pridávali nové featurey, lebo však tom pridal tento, tam na tom pridal takú funkciu a neviem čo. A zrazu zistíte, že tam máte 500 funkcií a 400 z nich používa 5% vašich používateľov, ale už ich nemôžete len tak zobrať, pretože tých 5% to sú tí hnidopíkovia, ktorí vás roznosia na všetkých fórach diskusných a tým pádom máte problém. Čiže nepridávajte featurey, kým nemusíte, lebo potom ubrať ich je o mnoho ťažšie, ako pridať ich tam. OK. Teraz vidím. Neviem, máte nejaké otázky, alebo neviem čo, lebo ako chápem, že to mohlo byť trošku také chaotické, ale práve som čakal, že si budete možno aj nejak tak viacej zapájať a pýtať, že čo, ako. Ale vy máte nejaké produkty alebo nejaké startupy, ktoré riešite. Poznám to asi tak 2-3 ľudí. To dobré, v pohode. Nemáme otázku. Pýtať, čo to je, že na to rozprávať, ty si na management povedal, že si produktový manažer. Môžeš mi povedať, kto je tvojim klientom? Mojim klientom sú developeri a externí, systémoví integrátori a takí ľudia. To sú reálne tí ľudia, ktorí nám prinášajú nejaké peniaze. Je ten, ktorý ti dá zadanie, ktorý od teba potom čaká výsledok? Ja nedostávam napriamo nejaké zadanie. A tak asi pomyslel, že od niekiaľ niečo bude, že ty vlastnou iniciatívou niečo spúšťaš. V podstate platforma vznikala tak, ako keby nejakou vlastnou iniciatívou. Tá potreba ako keby vznikala už dlhšie, že viacero ľudí v rámci firmy cítilo, že takéto niečo by sme mohli mať, lebo by nám to vyriešilo veľa problémov. Totiž, keď máš jednu aplikáciu a predávaš ju 50 systémovým integrátorom, tak jeden chce od teba niečo, druhý chce niečo iné a tak ďalej. Tým pádom musíš robiť custom development a to je úplne že najhoršia vec, lebo na tom sa zasekáš. Je to proste niekoľkonásobne drahšie ako development tej aplikácie ako také. A toto sa presne začalo diať, že proste prichádzalo veľa zákazníkov, čo je super na jednej strane, ale custom development je fakt, že častokrát o mnoho horšie, ako môže na prvý pohľad vyzerať. Takže aj preto vznikla taká potreba, že spravíme my niečo proaktívne a ponúkneme nejakú otvorenú platformu, ktorú tí integrátori môžu využívať.
tým pádom my spravíme to, že toto sú nejaké štandardy, ktoré máme, nech sa páči, používajte. A oni sa v podstate musia prispôsobiť nám. Pre nich je to mnoho jednoduchšie, pre nás je to... Čiže si potom hlavne customizujú. Jo. Ešte samozrejme teraz to nie je až v takej fáze, aby s tým vedeli robiť zázraky. Zatiaľ je to naozaj iba ten minimum viable product, ale postupne budeme pridávať ďalšie a ďalšie ako keby veci a možnosti, ako tú navigáciu nejak rozšíriť. Takže ani vašim najväčším zákazníkom ste neustúpili a neurobili ste customizáciu? Zatiaľ áno, jasné. Zatiaľ neexistovala iná možnosť. Máme práve to fleetové SDK, ten software development kit, čo je vlastne ako keby nejaká sada nástrojov, nejaké API, ktoré dáme tým klientom a oni si môžu s tým robiť, čo chcú. Ale nikdy to nie je také, že my proste to SDK dáme a oni povedia, že díky a začnú si proste tam kódiť. Vždy je tam nejaký custom development aj na našej strane. A potom prichádzajú zase klienti iného typu, ktorí chcú už priamo ako keby v tej aplikácii niečo navyše. To je prípad takých B2B klientov, ako sú napríklad operátori. Takže oni samozrejme na ich strane nebudú robiť žiadny development, oni to chcú mať už hotové. A chcú proste, ja neviem čo, aby tam boli ružové budovy a teda. Čiže zase opäť je tam len nejaký custom development na našej strane. A platforma má spraviť aspoň to, že keď už máme niečo robiť, tak to budeme mať aspoň o mnoho jednoduchšie, pretože už sme pripravení na to, že nejaký operátor XYZ môže prísť s takouto požiadavkou a už mu tam iba vymeníme farbu budovy z rúžovej za modrú. To boli fakt, že hypotetické príklady. Ale vy využívate vlastnú platformu na to, aby ste urobili ten custom development, ne? V podstate. V princípe áno. Mňa celkom fascinuje aj teda myšlienka privátnych alebo verejných APIs. A hlavne aj to privátne, alebo teda to využitie v rámci firmy je super, pretože častokrát sa ako keby opakujú tie developerské tasky, že toto musíme spraviť kvôli tejto feature. A keď to nie je nejak unifikované a keď to nie je nejak proste pripravené do budúcna, tak to potom musíme robiť znova aj pre nejakú ďalšiu feature a tak ďalej. Čiže keď je to už pripravené dopredu, že je nejaké jadro, nejaký nutný základ a je to obalené práve tou platformou, nejakými nástrojmi, ktoré nám umožnia tú aplikáciu rozšíriť, tak je to paráda, lebo je to mnoho jednoduchšie. A v prípade takýchto vecí, ako sú tie rozšírenia aktuálne, že je to vo formáte XML, ktoré reálne ja dokážem naklepať a kdokoľvek, kto vie ťukať do klávesnice, tak to vie naklepať tam, tak je to super, lebo tým pádom je to mega jednoduché. Ako bývalý marketing riešiš teraz aj marketing? Riešim a strašne ma za to bijú. Že nemal by si, hej? Ako v princípe by som nemal, ja by som mal dávať zadania na komunikáciu a oni to potom riešia. Vždycky keď som do toho, že ako napísali tlačovnú správu a tak, čiže nemajú ma až tak radi, ale snažíme sa vychádzať spolu. Ako by ste marketovali ten produkt, keby ste nemali toho silného partnera? Bolo by to vlastne úplne na vás. Vo vlastnej režii. Ono v zásade až tak strašne sa to nelíši, len by sme museli ísť na... asi by sme išli na takých menších. Bola aj taká úvaha na začiatku. Ten TripAdvisor je veľká značka a na prvý pohľad to znie super, lebo Sajik a TripAdvisor niečo robia, niečo spúšťajú a tak ďalej. Častokrát sa ale môže stať to, že ako keby značka toho partnera úplne prehluší to, že tam nejaký Sajik je, tým pádom TripAdvisor si spraví promo a vlastne my mu spravíme to promo. Čiže bola tam aj úvaha, že či neísť radšej s viacerými ako keby menšími nejakými content providermi a tým pádom by sme využívali ich a oni by sa chceli pochváliť tým, že majú už aj niečo v Sajiku. Čiže vždy sa dá nájsť nejaká alternatíva. To, že sa ozval TripAdvisor, tak jasné, akože super, nejak sme to využili, teraz ako nepísali o nás kvôli tomu na Mashable ani nič, nedostali sme na druhý deň o polovicu lacnejší chlieb, ale samozrejme to tomu produktu pomohlo, lebo sa to dostalo k širším masám. Ale ono v zásade vždycky, ako mali sme aj plán B pripravený, to boli práve tí menší providery. Lokálne sú častokrát o mnoho silnejší
nejaké iné firmy, nejaké iné web stránky. A neviem, v Brazílii sme mali pripravený projekt s takou stránkou, že Maparadar. Oni zbierajú informácie o speedcamoch, o tých policajných radaroch. A sú v Brazílii nenormálne populárne, ale že ultra. A tým pádom tam by nám to pohybilo. Jediný problém je, že by sme museli s každým komunikovať a brať od nich tie dáta a tak ďalej, čiže bolo by to len trošku časovo náročnejšie a náročnejšie na dohodu a ak by sme tam potrebovali riešiť nejaké zmluvy a neviem čo, tak z tohto hľadiska áno, bolo by to trošku náročnejšie. V prípade TripAdvisoru sme mali pokrytie globálne a s jedným hráčom. Neviem, že to zodpovedalo tú otázku. Niečo iné, alebo ešte možno s niečím vám dokážem pomôcť. Ako produktový manažér, teraz budeš zabetonovaný v tom jednom projekte, alebo si povedal, že toto OK, delivered, pozerám sa na to ešte polko močka a idem teraz na iný challenge vo firme. Teraz, toto je prvý taký môj projekt, ktorý chcem reálne udržiavať aj v tej takej fáze, že beží. A je to pre mňa obrovská výzva, lebo ja nie som udržiavač, ja nenávidím udržiavanie. Som presne ten typ človeka, že vymyslím, proste zoženiem ľudí, zoženiem prachy, partnerov, neviem čo všetko treba, vyrobíme to, spustíme, niekomu to odovzdám a idem na niečo ďalšie. Ale teraz chcem si vyskúšať aj reálne nejaký ten in-life management, aby som prešiel tým produktovým cyklom niekoľkokrát a ako samozrejme aj z toho sa dá niečo naučiť, ale mám popri tom aj nejaké iné projekty alebo produkty v rámci firmy, ktoré riešim. Ale v zásade sa to spája vždycky v tom, že buď sú to dáta, ktoré idú zvonku k nám, alebo od nás niekam von. A tam sa niekde zhruba chcem držať. Čiže ono, nie je to až tak úplne produktový manažment v pravom slova zmysle, že nie je to také, že mám, ja neviem, Family by Sajik, hej, a teraz to vymyslím, proste bla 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 a spustíme to a teraz vylepšujeme, neviem čo. Platforma je skôr platforma. Proste je to technológia, na báze ktorej sa dajú robiť iné produkty. A Sajik Place bol prvý produkt. A ďalej prídu ďalšie. Takže teraz si chcem vyskúšať aj to také in-life, ale mám popri tom aj ďalšie projekty. Dobre, však asi môžeme tu takú pseudooficiálnu časť ukončiť, čak ešte tu zostávame, neviem či aj vy, tak kľudne sa pýtajte. Každopádne veľké díky za pozornosť a keby ste chceli kontaktovať